tancovalo, spievalo Janko Koleník, Vanda Poláková, ich legendárna Čača. Musím povedať, že tancoval aj Janko Durovčík. Janičko, ako si to užíváš, ako si užíváš toto celé turné? My chceme naozaj poďakovať už niekoľkýkrát, že televízia Markíza nás takto všetkých spojila. S vami, s divákmi, po celom Slovensku. Vanda sa vrátila z Ameriky. Boli sme za našimi rodinami, bol to jeden krásny mesiac turné Let's Dance a my vám prajeme, aby ste boli zdraví a mohli v živote robiť to, čo vás teší a baví. A robiť to s láskou a tú lásku rozdávať. Toto turné ukazuje aj to, ako by sa ľudia mali k sebe správať, a to je elegancia a úcta voči druhým. Takže nech vás toto sprevádza ďalšími dňami a tešte sa zo života. Ďakujeme krásne. Je a zostane jedinečná. To ma šokovalo, keď som to videla prvýkrát a dodnes sa na to môžem dívať do nekonečna. Toto video má aj niekoľko 100 000 videní. Polovicu z toho som ja. Dodnes som dúfala, že Vanička chytí nejaký vírus na tchu, lebo ja by som bola pripravená. Ale obišlo sa to aj bezo mňa a som za to vďačná, lebo je to fakt krásne. Vanička, ďakujeme. A chcem poďakovať ešte všetkým našim profesionálnym polovičkám, ktoré sa nám venovali a vďaka ním ešte stále tancujeme a tešíme sa. Vážim si vás, profesionálne polovičky. Mikrofón pokojne chvíľku nechaj. Vandička, ja by som tiež chcela povedať, lebo vždy, keď príde Janko Polienko. Janko Poleník. No proste na záver. Keď chcem povedať veľké slova, mne sa to proste nedere z huby. Prepáčte. Vždy, keď príde Janko na scénu, tak vlastne si mi ide taká aureola, taká proste energia. A ja chcem len povedať, že tam za tým je tá tanečnica, ktorá prišla z Ameriky, táto Vanda, ktorá proste tu dokázala s Jankom vytvoriť nádherné veci a chcem ti povedať klobúk dolu, si vynikajúca tanečníca. Prepáč, Janko, že neďakujem tebe, lebo... Chvála Bohu. Vanda! Veľa! Áno, so všetkým súhlasím a myslím si, že aj Súhlasia aj ľudia, ale... Ale aj tu je dôkaz toho, čo chcem teraz povedať, nepovedal som to ani jednej z tých kôl, ktoré boli tu teraz, ale toto je posledný krát. Nechcem ďakovať Janovi, ale chcem vyzdvihnúť jednu vlastnosť. Nie je ľahké byť frontmanom. Čo si budeme nahovárať? Naozaj strašne ľudí prišlo na teba. A ja som v zákulisí počas celého mesiaca nezbadal jeden hviezdny manier, jednu chvíľu nepokoji, jednu chvíľu neúcty. Janko, buď taký, aký si, lebo si líder, si frontman a robíš pre slovenský tanec viac ako niektorí, ktorí za to berú peniaze. Myslím, že všetci, čo sme tu robili, aj s tým. Nádherné slova od Poroty, nádherný tanec, posledný súťažný dnešného večera. Veľká vďaka zaň. Janko Koleník, Vanda Poláková, môžete ich podporiť SMS-kou, odošlite SMS-ku v pare tanec. Číslo Janka a Vandy je 9503. Vy obrovským potleskom oprevádzate do zákulisia. Zoberte do rúk mobilné telefóny, pretože máte už iba posledné sekundy.